Holícky zámok privítal v stredu 21. júna najmä detských poslucháčov na podujatí Celé Slovensko číta deťom, ktoré v rámci Holíča zorganizovala Mestská knižnica v spolupráci so Základnou školou Bernulákova, Špeciálnou základnou školou a Centrom voľného času. Tu v Holíči sme sa zapojili vlastne do Čítajme deťom po prvý raz a chceli sme to vyskúšať tu na zámku a je to určené pre deti hlavne prvého stupňa základných škôl, pre deti špeciálnych škôl a jednoducho ich chceme priviesť k tomu čítaniu. Súčasťou tejto zaujímavej aktivity bolo čítanie rozprávok a krátkých príbehov. Ako prvá sa čítania ujala zástupkyňa primátora Lenka Látalová, ktorá mala pre deti pripravený úryvok z knihy Rozprávky z mravčej chalúpky. Jablčková rozprávka. Noc rozprestrela po celom kraji závoj spánku. Spali rastlinky i kvetinky, spali aj kamienky. Spali všetci, malí aj veľkí, tuční aj tenkí. V chalúpke pod ďatelinovými trolístkami spali aj mravčekovia. Bum! Ozvalo sa z ničoho nič a chalúpkou otriasol silný úder. Rozhojdal luster a poriadne zalomcoval postielkami, kde spali mravčekovia. Deti pozorne počúvali aj ďalšie pútavé rozprávkové príbehy, počas ktorých určite naplno pracovala aj ich fantázia. Cieľom podujatia však nebolo len prečítať si pár kníh na zámku, ale inšpirovať k tejto činnosti hlavne rodičov aj učiteľov. Oni by mali byť tými, ktorí ako prví ukážu svet kníh deťom. Čítajme deťom 20 minút aspoň denne, zažijme s nimi krásne príbehy a prinúťme ich získať lásku ku knihám, ku vzdelávaniu a aby boli v tej našej spoločnosti trošičku lepšie.